tak poďme už domov. Poďme už domov. Čau, mám. Ja sa idem ešte vyčúrať. Ahojte. Kde je John? On sa išiel vyčúrať. Aha, no tak počkáme na ňo. Dobre. To sa lietajúce ovce, že Anička. No tak už jdu domů. Au. OK. Hej, konečne. No, čau, John. No tak poďme už spať. Dobrú. Dobrý. Dobrá, máme. Dobré ráno. Ráno. Tak ja idem ešte niečo urobiť. Si urobiť raňajky. Však asi idem. Ja idem urobiť. To je máma. Robím nám raňajky. Šla si do práce, ja neviem. Smažím steky. Asi sa musela ísť na nejakú poradu. Smažím steky. No, daj, poď už. Už to bude, počkajte. Po 5 minútach neskôr varenia. Dobre, už to je. Tak, tu. Pre Matúša. A tu. Pre teba. Tak. Dobre je to. Nepopáme. Chodím na stôl. No tak poďme už. Poďme von. Ja to ešte dojem. OK. Ja to hodím ešte samo. No poď. Ideme. Hoďte to potom hore, ak chcete. To, čo je pred tými dverami. To je čo? To je ten robot nový. Choď preč. To je stražiaci robot. Nahori. Zase sa odpornul. Upozornenie, nevstupovať, hrozí vám nebezpečí. Kašleme na to. To čo? Ty kokos! Co to je? Oni sa zavreli dvere. Čo to je? To čo je za hlavu? No fuj. Ja idem rád. To je zavreté, jak sa mám dostať von. Máš seba ten Dian. No konečne. Utekajte. Preč. Nechápem, čo sa ženská deje. Hej, tak ja idem sem odložiť tie stejky, čo ste nedojedli. Áno, už tam nikdy nepôjdeme. OK, tak ja som ešte hodím nejaké pitíčko. Poďme už spať, dobre? Dobre, počkaj, ja si dám ešte tie vajíčka. Dorob tu je vajíčka, tak poďte už spať, Anička, dobrú. Ja taky. Takže sa ti dobrou, Matúši. Počkajte, ja som ešte hodím nápoje. A dobre, tak buď ticho. OK, tak ja idem robiť raňajky. Tak Vajíčka budú a zemiaky. to zbalíme do toho Havaja. Takže toto... Tak, raňajky sú urobené, nápoje urobené. Príde to mama, dúfam, že sa jej nič nestalo. Ale nič nestalo, tak tu máš 3. Tu máš 3 vajíčka. Stačí. Pokoniec jem. Tu máš 3 vajíčka, tu máš 3. No. Děkuju. Hodím na stôl tie zbytky. A počkaj, tak ja to potom hodím sem hore. Op. No tak poďme už na ten Havaj. Op. Chceš všetci zbalení? Ja sem hodím ešte tieto vajíčka. Tak, dobre. Zbalení? Ja už som dávno zbalený.
Anička, si zbalená? Tak ja ešte poberem nejaké piva a... No tak, Vlastne ja nemusím brať piva, ja ich tu nechám, lebo hovorili, že tam majú akési piva, že nám špeciálne dali, že máme radi piva. hej, no tak im dobre, to... tak už poďme, takže... No tak poďme teda. O 1 hodinu neskôr. Hej, no tak zistil som, že za 5 minút už tam budeme, dobré? Počkaj, nie, že za 5 minút tam budeme, ešte tu budeme trochu dlhšie, nie, že hneď tam budeme. Aha, no tak mi to asi nadiktoval zle ten kapitán. No to je jedno. No tak ja sa idem zatiaľ vyspať. Matúža vlna! John? Au. Haló? To stalo. Niekde zase bola vlna. Anička. Vstávaj. Ale niekde zase vlna. Ble. Tečie mi kúsky. Sa preplaviť cez túto vodu. Ja to skúsim potom nejako vyhodiť z lode. Počkajte, ja to naberem do kyblíku. Ok, nabral som to do kyblíku, vyhodím to. Dobre, je to vonku. Teraz to naberem do kyblíku. Tak. To je jedno, že tu je voda. Musíme z tejto lode vysmahnúť. Nie, ešte ona furt ešte funguje, nemôžeme ísť preč. Ja som mu zaplatil, takže... Poď sem! Poď sem! Haló, Matúš, vstávaj. Čo sa stalo? Ja už ani neviem. Vôbec si nič nepamätám. No, tak trochu si sa tuto klzol a spadol si dole. Ináč, mal si veľké šťastie, že tu bola táto potapačská helma. Pozri sa na ňu. Dík. A šťastie, že tu bola táto potapačská helma. Točí sa mi hlava, idem sa vyspať. No, ale aj my sa ideme vyspať. Čo sa to dneska celý deň deje? Ani na ten Havaj nikdy nedojdeme. Toto nemá cenu. Pokračovanie na budúce.